Vážený pán predseda, vážená pani ombudsmanka, dovolte pár slov a môj záujem o tú problematiku vyplýva aj z toho, že som prvý federálny zákon o ombudsmanovi v roku 1992 mal sám na starosti, potom 10 rokov bola pauza, až vlastne na Slovensku to došlo až v roku 2002, keď sa menoval ombudsman a odtedy sa teším, že ho máme, teším sa, že pracuje, aj keď táto správa zdá sa mi troška až rozsiahla, ukazuje na rôzne problémy, ktoré sú tam a ktoré samozrejme treba riešiť. Ako som povedal, nie je veľmi optimistická, zdá sa mi až niekedy až príliš transparentná, detailná, úplne ukazuje, ako to v tom ústave je. 54 miest štátno zamestnaneckých iste nie je málo, 117 právnikov, tak sa na to dočítal. Tie platy sú až príliš detailné, osobné príplatky, iste sú aj diferencované, myslím, platy, takže nie je to nejako rovno. No a podaní z 2275 sa témer polovica podarila vybaviť, ešte asi 1555 nie je nevybavený, tak som to dočítal. A to som sa opýtal snáď, že čo znamená to vybavenie, či to znamená s tým, že ten človek má ten problém vyriešený, alebo len, že mu presne poviete, že teda čo má robiť, alebo kam ten problém patrí. Isté ten ústav alebo úrad je finančne podvyživený, ale najmä to súvisí s tou budovou, ako to tu už bolo spomenuté. 1,1 milióna eur nie je málo, aj keď väčšina z toho ide na mzdy. A teda na prenájom, ktorý je 255 000 v trhových cenách na rok. Čiže to je určite veľa. V tomto smere si myslím naozaj, že sám úrad by si mal hľadať také priestory, keď už nedostane nejakú pomoc z hora. Určite by mal byť nejaké štátne budovy. Všetky štátne budovy im klesajú stavy pracovníkov, ale stále priestory nie sú. Ten nápad, o ktorom pani poslankyňa Jurinová už hovorila, že mať jeden dom pre ľudské práva, kde boli všetky tie inštitúcie nevládne aj všelijaké ďalšie, by bol dobrá myšlienka a myslím, že našla sa taká budova v Bratislave, hovorím, keď škrkáme a skracujeme, čo je správne, tak myslím, že by bolo možné takúto dom ľudských práv nájsť. Potom je časť konkrétna, tam sa hovorí o presných číslach, 92 porušení základných práv sa mi zdá celkom dobre na to, že dennodenne vidíme, že tie ľudské práva najmä jednotlivcov sa porušujú, tak je to v celej Európe, bohužiaľ. Iba 36 prieťahov súdmi sa ukázalo, dokázalo, iba dokonca jeden prípad policajtov, čiže to tiež nie je také až zlé, keď vieme, že tých prieťahov súdov sú naozaj veľmi, veľmi veľa. Sociálna poisťovňa prieťaha 8. Máme 1,2 milióna dôchodcov, to je tiež výborné číslo, isté tých problémov je ďaleko, ďaleko viac. A potom sú také celkom jednotlivé príklady, právo na informácie, právo na vzdelanie, prieťahy verejnej správy, to sú 1, 2, 3, 5. Tam sa mi zdá, že tie príklady, ktoré sa tam uvádzajú, aj keď je iba jeden príklad na jeden prípad, by bolo možné dať snad niekde do prílohy, alebo silne skrátiť, lebo to predĺže tú správu a nie to až tak podstatné konkrétny prípad konkrétneho človeka do takéto správy dávať. Tam som si všimol tú sociálno-právnu ochranu detí a sociálnu kuratelu. Máme u nás 557 zamestnancov, ktorí sa len o toto starajú. Je to málo, je to veľa, Problémy s deťmi a s adopciami a s rôznymi inými vecami, s detskými domami, je ich tu veľmi veľa a teda 557 miest na tieto veci sa mi nezdá až tak málo. Tu by som snáď poradil pani ombudsmanke asi to, že nechcem radiť, len že možná, že lepšie ako čakať na nejaké podnety písomné, je konať iniciatívne. Napríklad vidíte prípad v médiách, alebo v televízii, alebo v novinách, tak i hneď za tým, a proste vedíte, ombudsman tam došiel a tak ďalej. Isté to bolo ťažké, keď ste minulý rok mali, tuším, 357 na cestovné domáce a na zahraničné
temer vôbec nič. No, ale to súvislo najmä s tým platím za tú budovu. Čiže konať iniciatívne. Napríklad ja mám prípad, som aj o tom blog písal, že človeka niekto, manželka, svokra, označila, že nesexuálne zneužíva deti. O 2 dní prišli, keď postavili pekný dom pre celú rodinu, veľký, o 2 dní došli policajti, dali ho do väzenia a 13 mesiacov sedel v base. Aj v Leopoldove. Nervy si zničil všetko, povesť. Po 13 mesiacov zo všetkého oslobodili, ale už sa to nikdy nedalo na poriadok. Ten bilak je stále na ňom a nikomu, kto ho udal, sa vlastne nič nestalo. Ten prípad je veľmi zaujímavý, môžem vám ho prípadne poslať, ale práve takéto veci, na ktoré niekto poukáže, toho sa chytiť a ísť za tým a spraviť tam troška čoromoro. No. Detský ombudsman je pekná myšlienka, aj hrdo to znie, no na druhej strane sa to týka vlastne len webové stránky, kde deti môžu písať svoje problémy, tak 850 detí, jedna deti to využilo, čo je dobré, ale ja by som bol radšej, keby jedna osoba bola akože detský ombudsman patriaca vám, ale zároveň by mala právo riešiť tieto detské problémy, ktorých je veľmi veľa. No, posledné myšlienky sú asi také, že to som povedal aj pánovi ministrovi Lajčákovi, že skutočne chýba mi tu a iste aj mnohým jedna správa pre všetky organizácie, ktoré robia s ľudskými právami. V 91. sme také niečo mali vo federálnom zhromaždení, ktorý to dával podpredseda ľudské práva, generálny prokurátor a minister vnútra. Ja by som k tomu ešte pridal aj ombudsmanku, možno aj rodovú rovnosť, ktorá sa každoročne dáva, aj o Romoch, aj menšiny, aj ministerstvo spravodlivosti, väzenstvo a tak ďalej by k tomu malo čo povedať. Možno aj ministerstvo zdravotníctva, práva pacientov a tak ďalej. Čiže jednu poriadnu správu a venovať tu v parlamente jeden deň debatám na túto tému. To by mnohé veci osvetlilo. Ja oceňujem tých 7 doporúčení na konci správy. Sú adresované Národnej rade, ale iste by mnohé mohli patriť aj ministerstvám, iste aj výborom Národnej rady. A treba si ich všimnúť a nejakým spôsobom zapamätať, lebo naozaj poukážu na prípady, napríklad to vdovstvo alebo práva dieťaťa, ktoré sú naozaj akútne. Odporúčam teda úradu viac sa prezentovať na verejnosti, hovoriť o svojich úspechoch aj bojoch, viac informovať verejnosť, pravidelne trebárs, aj v novinách rubrika Ombudsmanka, a celkovo hodnotiť správu pozitívne, odporúčam ju akceptovať a som slúbil, že to bude do 10 minút, takže som vlastne vyhral aj stávku.